Staré duté stromy majú v lese mimoriadny význam práve pre svoje dutiny. Využíva ich ohromné množstvo organizmov. Mnohé z nich rozkladajú odumreté drevo, niektoré ho však využívajú aj ako úkrytý. Môžeme tu nájsť napríklad netopiere, môže sa tu ukrývať kuna, keď je tá dutina vyššie, môžu tam byť sovy a podobne. Tento strom je ale zaujímavý tým, že sa tu pokúsil vytvoriť si brloch medveď. Na to už musia byť tie stromy naozaj obrovské. Táto limba je pomerne veľká, vidieť, že ten medveď tu strávil dosť času, kým vytvoril túto dutinu. Ťažko povedať, či tu aj prezimoval. Ja by som si tipol, že taký menší medveď, možno 2-3-ročný, by sa tu kľudne zmestil a mohol tu prečkať zimu. V oblastiach, kde sa nenachádzajú nejaké skalné pukliny a jaskyne, je pre medvede pomerne ťažké nájsť si vhodný brloch a preto práve v týchto územiach je dôležité, aby sa tam nachádzal dostatok starých dutých stromov, kde vlastne tie medvede nájdu príležitosť prezimovať.